Prešov už križujú 4 autobusy s logom Bratislavy. Prešovský dopravca má nasadených všetkých 64 autobusov, na obsluhu Prešova to však nestačí. Vo svojom vozovom parku má aj 20-ročné vozidlá, ktoré sa často kazia. Pre dopravné obmedzenia, ktoré si vyžiadalo 5 stavieb na cestách, museli obmedziť aj prevádzku trolejbusov. Práve tie musia na linkách nahradiť autobusmi. Nebolo by čo jazdiť, bola tu jediná možnosť dopravného podniku Bratislava. Bratislavský dopravca požičané autobusy eviduje ako nadbytočné. Sú 8-ročné, čo je stále menej ako priemerný vek tých prešovských. Ten je viac ako 10 rokov. Kvalita a technický stav prenajatých vozidiel spĺňa požiadavky platnej legislatívy. Dopravný podnik Bratislava obdobné vozidlá štandardne prevádzkuje na linkách MHD. V premávke sú od roku 2009. Bratislavský dopravca by mohol vozidlá aj odpredať. Cez elektronickú aukciu ich ponúka viac ako 60. Prešov sa však chystá na kúpu nových autobusov cez eurofondy. Pripravujeme výberové konanie. Malo by to byť 6 autobusov a 6 elektrobusov. Minimálne tých 6 vozidiel je akutná potreba, ktorú potrebujeme zabezpečiť. Prenájom ďalších vozidiel z Bratislavy bude závisieť od postupu rekonštrukčných prác. To najhoršie by sme mohli mať behom necelého mesiaca za sebou, keď sa položí na generála Svobodu definitívne asfalt. Radnica predpokladá, že nové autobusy by mohli mať v Prešove už do konca roka. Diana Murdziková, RTVS.